Obyvateľov mestskej časti Hody sa splnila dlhoročná požiadavka. Pri pohrebnej kaplnke vznikol prístrešok, ktorý bol slávnostne odovzdaný ešte v decembri. Financie na jeho výstavbu schválilo mestské zastupiteľstvo ešte v minulom roku. Mestská časť Hody oslaví v tomto roku 725. výročie prvej písomnej zmienky. Na jej území stojí jedna z pamätihodností mesta Galanta, pohrebná kaplnka z roku 1826. Vedľa nej sa nachádzajú hroby Esterházyovcov. Dlhoročnou požiadavkou obyvateľov tejto mestskej časti bol prístrešok pred touto kaplnkou. Pohrebná kaplnka je strašne malá, tam sa zmestí akurát tak rakva plus štyria pozostalí. A takto v podstate, keď by aj či bude snežiť, pršať alebo svietiť slnko, tak to bude dôstojná rozlúčka. Financie na výstavbu prístrešku schválilo mestské zastupiteľstvo na septembrovom zasadnutí, kedy šiestý raz zmenili rozpočet na rok 2015. Veľmi pekne ďakujem podpore celého poslaneckého klubu, že ma podporili v tomto projekte a že schválili financie na tento prístrešok, pretože pre občanov tejto prímestskej časti to veľmi veľa znamená. Z rozpočtu mesta bolo vyčlenených 10 000 eur. Tak ako to je teraz, je to cca nejakých 6 000 eur, s tým, že je plánované urobenie zámockej dlažby po tento prístrešok. To by malo prebehnúť v jarných mesiacoch tohto roka. Martina Beširová, Televízia Krém.